Dnes sa zameriame na Linuxovú distribúciu Arch Linux a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. Arch Linux je nezávislá Linuxová distribúcia určená pre pokročilejších používateľov, ktorí chcú mať maximálnu kontrolu nad svojím systémom. Vyznačuje sa filozofiou KISS, Keep it simple, stupid, teda držaním sa čistoty a jednoduchej architektúry bez zbytočných vrstiev. Arch sa inštaluje manuálne, čo znamená, že si všetko nastavíte sami, ale presne tak, ako chcete. Arch Linux založil Judd Vinet v roku 2002, inšpirovaný jednoduchosťou distribúcie Crux. Jeho cieľom bolo vytvoriť distribúciu, ktorá by bola čistá, elegantná a poskytovala maximálnu kontrolu nad softvérom. Vinet distribúciu viedol do roku 2007, kedy štafetu prevzal Aaron Griffin. Arch sa odvtedy neustále vyvíja ako komunitný projekt. Súčasťou jeho sily je aj rozsiahla dokumentácia známa ako ArchWiki, ktorá je považovaná za jednu z najlepších Linuxových dokumentácií na svete. Arch Linux ponúka tzv. Rolling Release model, čo znamená, že máte vždy najnovší software. Ďalej ponúka kompletnú kontrolu nad systémom, komunitu a ArchWiki ako podporu a rýchlosť a čistotu bez nadbytočných balíčkov. Je ideálny pre tých, ktorí sa chcú učiť, experimentovať a pracovať so systémom na úplnej úrovni. Ďakujem ti za zliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.